Čaute včelári. Takže toto je stanovisko číslo 1. A tu máme 6 včelstiev vo včeline. Nakoľko vo včeline je oveľa teplejšie ako je vonku, lebo tam sa nahreje tá búdka. Není to dobre včelárenie vo včeline, ale na včielky proste, keď sú úle prehriaté, tak vyjdú takto vonku a vytvárajú takéto brady. Čím silnejšie včelstvo, tým väčšia brada. Tieto dva vrchné to sú pôvodné včelstvá ešte z minulého roku. A tieto spodné 4 sú nové, sú tam 2 odložence a 2 roje. Ale musím povedať, že všetky sú v top sile. No a takto to vyzerá, takéto brady proste. A cez noc sa stiahnu do úľa tieto včielky, ale cez deň už nemajú čo robiť. Tak budú takto vysieť. Pomaly bude tých včiel ubúdať. Teraz sa tvorí dlhovejká generácia. Pomaly bude tých včiel ubúdať a zostane jeden nadstavok proste včiel. Snáška už nebude, takže už teraz budú živoriť a čakať na prikrmovanie. Samozrejme my už krmíme naplno. Ako som už spomínal, cukrový roztok 3:2. Včielky sú preliečené varidolom, ako som spomínal už teda. A ďalšie liečenie niekedy zase o 2 týždne. Ak bude dobre počasie, tak počítam, že budem kyselinou mravčou odparom. Väčšinou to takto robím v auguste, kyselinou mravčou odparom. A potom až v jeseni, keď je bezplodové obdobie, tak používam kyselinu šťavelku pokapom. Alebo možno ten varomet, ale uvidíme, ako sa ten varomet osvedčil. Tento rok ho používam prvýkrát. Len kvôli tomu, kvôli pohodlnosti musím povedať. Netreba nič miešať. Nakvapka sa to tam a je s tým pokoj. Ale je to drahá záležitosť, 30 € za 555 ml je dosť. Máme 23 včelstiev. Jedna fľaška, dá sa povedať, na 23 včelstiev. 30 €. Jedno liečenie. Toto je naša krásna Babia hora. Dneska je teplota ukrutná. Už 3., 4. deň je takto, cez 30 stupňov. Takže asi toľko. Čaute.